Aj, boli tu úradníci úradovať. Mám všetky štepce rozsypané pod stolom. Ahojte, zdravím vás, krásny útorok, dnes je útorok ráno, vám prajem. Včera som si akurát robila znova moje samopaľovanie, takže na tej bielej košeli to vidno. Hneď mám inú farbu a trocha živšie vyzerám. Aj ten mist som si dala na tvár, takže nič nemám teraz na tvári, chcem si dať trocha krém. Ja mám útorky francúzštinu, takže musím si porobiť úlohy, pretože som nemala teraz hodinu, asi 2 týždne kvôli celkovej organizácii našej domácnosti, lebo proste nemala som k deťom stráženie a tak ďalej. Takže nedalo sa, bohužiaľ, ale dnes už ideme naskočiť znova na nejakú vlnu a uvidím, či budem mať francúzštinu aj počas leta. Vidíš, to sa môžem dneska možno že spýtať lektorky, že ako to vidí, či budeme pokračovať. Dám si tento glow screen, SPF a to je aj taký tónovací krém v jednom. A teda dnes mám konečne taký troška voľnejší deň, ktorý mi padne dobre, určite. Čakám nejaké zásielky, takže verím, že to dneska už príde. Objednala som si Oura Ring, takže ten by mal prísť, ale aj kopa ďalších vecí, takže dnes to vidím na taký unboxing v tomto videu. A okrem toho mám pocit, že je stred septembra alebo október, pretože vonka prší, je hmla, z hôr sa parí. Som si dala strašne veľa toho krému. Som ako keby som išla na tú kulturistickú súťaž. Do keľu, toto som trocha prehnala. OK. Ja neviem, prečo mám tendenciu sa tu začať líčiť, ale musím si ísť robiť tie úlohy, lebo moja lektorka Emma so mnou vždy začne konverzovať na začiatok a ja keď 2 týždne som do toho nepozrela, tak teraz neviem, koľko jej budem vedieť povedať nejakých súvislých francúzskych vied. Aspoň takto. Idem na tú domácu úlohu a potom sa nalogujem na hodinu. No super, mám pol hodinku na prípravu, ale je to lepšie ako nič. Dneska je tma, aj keď je jún. Počúvajte, ja som vždy taká psychicky unavená. Pamätám, že toto je pocit, ktorý som mávala v škole po 6-7 hodine vyučovacej. Tak teraz, keď mám 30, tak mi stačí 1 hodina angličtiny a proste ja som úplne KO, unavená. Mám ešte asi tak pol hodinku, kým sa vrátia deti zvonku. Skočila som si dole pre balíčky. Mám tu 2. Ešte stále čakám, že by mi mal prísť aj balíček detského oblečenia. Objednávala som deťom nejaké nové veci, lebo strašne rýchlo rastú a všetko je im malé. Takže som im naobjednávala nejaké trička, aj nejaké letné kompletíky a také veci. Potom aj nejakú detskú kozmetiku, takže možno aj to s vami odbalím. Dajte mi vedieť, ako sa cítite, čo sa týka týchto mama vecí a baby vecí. Akože je to veľká súčasť môjho života, ale zároveň nechcem vás zahlcovať, ak vás to nezaujíma. Citrónová voda. Ináč počula som, že to nemá absolútne žiadne benefity, keď si dávate citrón do vody, ale mne to chutí, takže to tak pijem. Poďme na jeden balíček, druhý balíček. Tento chcem otvoriť ako prvý, lebo si už chcem aj rovno z neho dať. Objednala som si nové vitamíny od Pure Rituals. Brali sme ashwagandu a teraz som ale chcela objednať niečo nie pre nás s Maťkom, ale pre mňa samotnú, pretože momentálne neberiem žiadne výživové doplnky, žiadne nejaké vitamíny. Keďže už som prestala brať Femibion pri dojčení, tak teraz si hľadám zase nejaký taký výživový doplnok. Ešte takto, tak, ktorý by mi doplnil hlavne železo. Taký veľký balíček a jedna fľaštička.
A teda som si objednala teraz multivitamín. Chcem skúsiť formu multivitamínu, ktorá by bola lipozomálna. Vstrebateľnosť lipozomálnych vitamínov je oveľa vyššia ako pri bežných pilulkových vitamínoch. Je to aj v špeciálnej úplne tmavenej fľaši, aby ani slnečné žiarenie nespôsobilo to, že proste ten vitamín bude mať nižší potenciál vstrebanosti. Puritules, už som vám ukazovala v minulosti, treba miešať s vodou. Ako vidím, je tu slnečnicový lecitín, kyselina askorbová, je tu magnézium, vitamín E, zinok, B3, B5, B2, železo, B1, B6, B9, biotín, selén, B12 a vitamín D3. Takže je to naozaj taký mix proste všetkého, čo pre zdravie potrebujeme doplňať. Ja už bez tých vyžívačov ani nejako nefungujem. Proste pri 3 malých deťoch si nemôžem dovoliť byť nejak často chorá a proste riskovať to tým, že nebudem brať žiadne vyžívače. Takže snažím sa to brať v čo najmenej tabletkách, alebo teda toto je úplne pohodlné, lebo je to jedna fľaštička s úplným multivitamínovým mixom, takže všetko, čo mám, v nej potrebujem. S Puritules máme spoluprácu, mám pre vás zľavu, myslím, že až 20%. Takže aj vitamíny pre deti, ashwagandha, kolagén, myslím, že majú aj niečo na chudnutie. Sú to fakt výborné vitamíny, vyrábané na Slovensku, predávajú ich Česi. Zmiešané s vodou môžeme piť. Má to trošku takú dochuť, ale nie je to nič hnusné, takže zvládame. Puritules treba držať v chladničke po otvorení, takže ich šupnem k detskému beta-glukónu. Tak sa strašne teším na môj Oura Ring. Je to tu, veľká chvíľa prišla, Oura Ring dorazil. Ako to vyzerá? Aká som opálená. Sa mi to páči, keď sa zavidím v tom. Ináč, každé moje video má kapitoly. Takže, ak je náhodou niečo, čo si vravíte, že dobre, toto už poznám, Pavli, opakuješ sa, ja sa rada opakujem, ja viem. Tak si kľudne prekliknite tie jednotlivé kapitoly a dostanete sa vlastne k časti, vždy to tam máte popísané, čo aká práve časť vo videu prebieha a nasleduje. Takže dole stačí, keď myškou prejdete, alebo ak pozeráte na telke, tak ovládačom a viete si prekliknúť tie jednotlivé kapitoly vo videu. Veľmi užitočná vec, dávame si s tým dosť práce s mojou myškou editorkou, takže využívajte to naplno. Dobre, čo je Oura Ring? Pre tých, ktorí neviete, je to Smart Ring. Je to ekvivalent, asi u nás je bežnejšie známe Apple Watch, alebo teda tie smart hodinky, ktoré tá najnovšia generácia vám aj meria teplotu, merajú tep a trekujú proste vašu aktivitu, kalórie a tak ďalej. Ja som však osobne nie úplne typ na tie Apple Watchky. Viete, že ja sa rada obliekam tak elegantnejšie. Neprišla som proste na chuť takým veľkým masívnym hodinkám. Nikdy som také obrovské hodinky nenosila. Keď hodinky, tak mám rada proste elegantné, klasicky vyzerajúce hodinky, ktoré len vám povedia čas. Ale teda hľadala som alternatívu preto, lebo veľmi by som rada videla lepšie analýzy môjho spánku. Zaujíma ma celkovo, ako v noci spím. Môj spánok sa dosť rozbil s 3 malými deťmi, takže chcem si na tom dať záležať, aby som mala dostatočnú spánkovú hygienu, aby som to mala trošku odsledované, lebo naozaj mám pocit, že väčšinu noci som v takom možno len ľahkom spánku, mňa zobudí, aj keď by ste len hodili pero na zem pri posteli, tak proste ma to preberie a no jednoducho chcem vedieť viac tipov na to, ako spať lepšie. Veľká výhoda Oura Ringu, čo je druhý hlavný dôvod, pre ktorý som sa rozhodla ísť do tohoto smart prstienka, je fakt, že vám to trackuje teplotu a dá sa to prepojiť s aplikáciou Natural Cycles, teda prírodzené cykly, ktoré zase sledujú ženské zdravie. Povedia vám s 98% pravdepodobnosťou, aký deň momentálne v rámci cyklu máte. Niekto to využíva aj ako antikoncepciu. My myslím, že už nie sme v tom štádiu, že by sme sa mohli len na toto spoliehať, ale niekto sa spolieha len na to a funguje to. Takže
každý podľa svojho. Tento prsteň automaticky posiela hodnoty vašej bazálnej teploty do aplikácie Natural Cycles, ktorá proste vám trackuje. Tuto máte Use Protection, vidíte, lebo ja tam ešte nemám veľa dát, len nedávno som si ju stiahla. Ešte to ani nemá hodnoty mojej teploty. Toto sú dve rozdielne veci. Natural Cycles je rozdielna vec, Oura Ring je rozdielna vec. Ak chcete, môžem o tom urobiť samostatné video, kde to možno po nejakých 2 týždňoch otestujem, zabehnem a dám vám o tom úplné informácie do detailu pre tie z vás, ktoré chcete. Môžeme si dať takú kávičku s Pauli o meraní bazálnej teploty, o sledovaní cyklu, o zaznamenávaní tých hodnôt do tej aplikácie, o tom, ako to vyhodnocuje. Dajte mi vedieť, či by ste to chceli. Teda tento prsteň automaticky zasiela informácie o vašej teplote do tej aplikácie a nemusíte si ju merať teplomerom, lebo u mňa sú tie noci rozhádzané, rána takisto, proste vstane jedno dieťa, vstane druhé dieťa, vstane tretie dieťa a ja už neviem, kde by bol teplomer, lebo tú bazálnu teplotu si musíte odmerať vtedy, keď sa preberiete. Nesmiete byť pol hodinu po zobudení, lebo potom tá teplota sa rýchlo mení. Plus tento prstienok vám vie vopred povedať, keď na vás lezie nejaká choroba. Hovorí vám o readiness score, teda o takej pripravenosti na deň, o hladinách vášho stresu, o kysličenia vašej krvi. No jednoducho je to múdry prstienok, je to Smart Ring. Tuto vnútri to má tie senzoríky a je to taký masívnejší prsteň. Tuto je zaznačené, že tuto by mala byť tá vnútorná strana a takto vyzerá na mojej ruke. Ja som zvolila farbu Rose Gold, pretože rada miešam žlté zlato a Rose Gold a Rose Gold mi zároveň aj prišiel trošku jemnejší, trošku taký menej studený, čo sa toho odtieňa týka. No, vyzerá to veľmi dobre. Je to také... Mala som aj ten sizing kit a teraz na prvú sa mi zdá, že mi to je také... Ale nie je asi dobre, lebo keď mi ešte opuchnú ruky a ráno mám extrémne opuchnuté ruky, tak to bude akurát. 2 týždne je dôležité ho nosiť stále a potom stačí možno už len na noc, ak vám ak nechcete trackovať aj nejaké hodnoty, teda denné. Tu mám nabíjaciu stanicu, tu mám k tomu ten káblik, toto si vlastne položíte na nočný stolík. Takto sa tam vloží ten prstienok, takto. Pripojí sa to na nabíjačku, klasický USB káblik a nabíja sa to. Batéria by mala vydržať 7 dní. Čo sa mi ešte veľmi páči je fakt, že to nemá žiadny displej, že to na mňa nebude v noci svietiť, lebo ja som na to dosť citlivá. Oura. Toto je aplikácia, cez ktorú vlastne si vy odčítavate vaše hodnoty. Takže idem si to všetko naštartovať, idem sa s tým pohrať, dúfam, že je nabitý. Cena sa líši podľa toho, aký finish si vyberiete. A čo je ešte trošku také, že uvážte si, či do toho ísť. Mesačné členstvo, ktoré si musíte platiť, myslím, že je to 5,90 mesačne, čo mi príde nefér, lebo za 5,90 mesačne si mám platiť prístup k mojim vlastným dátam. OK, ale proste vyhral u mňa ten dizajn. No. Pri Apple Watchkách nemáte žiadne členstvo. Každý si musí vybrať podľa seba. Dobre, idem si to naštartovať a dám vám vedieť neskôr, že ako sa to celé drží, ako to vyzerá. Akože povedzte mi, ako má človek po tejto rampe výjsť s dvojčkovským kočíkom. Akože niesla som ich na rukách hore, modlila som sa, aby tu ten kočík bol a potom som sa vrátila späť. To je hrúza. Ešte keď je niekto vozička. Pozrite sa, aké je to strmé. To je neskutočné, to sa ani nedá. Som zhrozená a mám spotený celý chrbát. Ideme na zmrzlinu. Mne ide život ľahší. Okay. Ako môžete vidieť, už je trošku neskôr v dni, ako môžete vidieť na mojej plesti, lebo celá som nejaká... No, zdalo sa, že je zima, ale teda vonku vôbec nebola zima, hlavne na tej prechádzke. Ja som si upratala celú kuchyňu práve teraz a ja nepoznám lepší pocit, ako keď je uprataná linka a zapnutá umývačka. To je pieseň pre moje uši. A už som teraz v tom štádiu, že sa neviem dočkať, kedy Maťko príde domov. To sú také...
ja neviem, 4 roky som na materskej a 4 roky čakám, 4 roky? Áno, 4. Že kedy príde večer domov. To je úplne akože, no, chápeme sa. Ale dneska, keď sme boli vonku, boli sme trošku na inom ihrisku, ako zvyčajne chodívame s deťmi. A sa mi tam naskytol taký pohľad, ktorý ma tak trošku zamrzel, lebo tam prišli také 3 dievčatá. Mohli mať podľa mňa okolo 9 rokov, 9-10 možno. Na 11 nevyzerali a baby vyzerajú staršie. Takže podľa mňa tak okolo 9-10. A prišli na ihrisko a je, že ako super, že proste väčšie baby sa prišli na ihrisko zahrať. Taká len prvá myšlienka. A potom tie baby si tam všetky, jedna si sadla na hojdačku a 2 si sadli na lavičku a celý čas, čo ja som tam bola s deťmi, tak tie dievčatá boli na mobile. A pre mňa to bol tak smutný pohľad na proste túto generáciu, aké oni majú detstvo, proste koľkým veciam sú vystavení, o aké veci sú ukrátení, len čisto tým, že proste majú prístup k celému internetu a to proste dať internet 9-10 ročnému dieťaťu, čo je stále dieťa, je podľa mňa obrovská nezodpovednosť. A ja rozumiem, že proste to budú boje aj u nás rozhodnúť, že kedy je ten správny čas na ten mobil pre to dieťa, ale 9-10 mi príde teda extrémne skoro. A proste rozumiem tomu, že malé deti, malé starosti, veľké deti, veľké starosti, ale na jednej strane som aj tak šťastná, že my sme boli posledná generácia, čo sme teraz od 25 do 30 možno, alebo možno ešte trošku aj mladší od nás, ľudí, ktorí proste nemali mobil v puberte, v tej skorej puberte, vôbec. Mali sme, ale čo to, najprv som mala Nokia 3310 a potom som mala Sony Ericsson, na ktorý som si pripevňovala také, čím viac tých takých kľúčeniek, tým lepšie. Hrali sme Snakea na tom mobile a potom sme zrazu mohli fotiť farebné fotky a tam to proste skončilo. Pokec a to bola moja generácia. Ale proste, hej! To traja, oni sa tak bijú, už musím ísť k ním, už musím končiť. Takže možno tak otváram debatu, ak ste tu rodičia proste takých detí okolo tých 10 rokov, ako to riešite, odolávate, čo sa týka prístupu na telefón, prosím odolávajte, prosím nedovoľte to tým deckám príliš skoro, lebo môže to byť veľmi nebezpečné aj pre vývin, aj pre ich samotné bezpečie, z pohľadu kyberšikany. A čo sa teraz hovorí o tom, že by mohlo sa zaviesť do škôl úplný zákaz mobilov, som za všetkými 10 a milé rada budem potom vybrať základnú školu, kde mobily budú zakázané. Takže je trošku paradox, že ja o tom rozprávam, ale ja som dospelý človek, dospelá žena a sociálne siete využívam v môj prospech a snažím sa, aby oni nezneužívali mňa, rozumiete? No, takže len tak do pléna. Proste dneska som to videla a vo mne to zarezonovalo, keď príde Maťko, tak sa chcem o tom s ním porozprávať, ale ešte má angličtinu, takže čakáme. Jejda, neverím, že deti ma nechali dokončiť 6 minút rozprávať. A nie len moje. Meter 97. Ďakujem.
Vôbec neviem, či to je dobre nastavené. Slnko sa mi odráža od displeja, ale verím, že áno. Ahojte. Dnešok sa šuchol ani neviem ako. Už je pomaly 5 hodín za chvíľu. Ja zvyčajne nechodím o tomto čase cvičiť. Ako môžete vidieť, idem cvičiť. Športový gír na sebe. Ale povedala som si, že musím začať chodiť aj v tomto čase, i keď radšej by som proste bola s deťmi a mala spoločný čas aj v plnom počte našej rodiny, ale musím niekedy uprednostniť aj seba a svoje zdravie. A posledné 2 mesiace som nechodila práve preto, že to nevychádzalo časovo. Nemala som možnosť sa prihlásiť na tie hodiny, lebo tento reformér, akože dostať sa na to cvičko je celkom úloha. Milujem to cvičenie, strašne mi to sedí, páči sa mi proste, ako to prebieha, je tam aj dobrá nálada, takže vôbec sa nečudujem, že je to väčšine vybukované. Ale je to väčšine vybukované, takže musím si k tomu sadnúť. Verím, že budem mať trošku predvídateľnejší rozvrh, možno trochu cez leto a postupne sa chcem k tomu vrátiť na pravidelnej báze. Takže ideme na Pilates Reformer. Vôbec som si nezobrala vodu ani žiadne pitie a som dosť smedná. Takže neviem, dúfam, že tam budú mať, niekedy tam zvyknú mať takú tácku s vodou, niekedy sú tam jablčka a také občerstvenie, no tak uvidíme. A aspoň sa teším, že budem môcť dneska odskúšať Oura Ring aj na cvičení. Ja primárne to nemám ako ten tracker activity, lebo až tak mi o to nejde. Ale teším sa, že tie dáta mám. Ozaj, ukážem vám po prvej noci, ako mi to zaznamenalo teda ten spánok. Normálne večer som mala problém zaspať, lebo som sa tak tešila, že už mi to začne merať. A sama som si proste myšlienky rozprúdila tým, že sa teším, že ráno budem pozerať výsledky nejakej analýzy môjho spánku a nemohla som za to zaspať asi pol hodinu, 3/4, kým som sa uložila. Ukážem vám, takto vyzerá tá aplikácia zvnútra. Tuto môžete vidieť, že môj activity goal a moje kalórie na dnes som spálila 348 kalórií. Ja sa vôbec nevyznám, či to je veľa, málo, či to je dosť, neviem. Mám takmer už 10 000 krokov, tuto vidíte 9864 krokov a ešte k tomu pridám dneska cvičenie, takže myslím, že moja aktivita na dnes bude dobre na tom a aj ma to tak motivuje sa hýbať a zároveň aj sa teším, dneska ma to aj pochválilo, že dobre sa mi darí sa hýbať, ale akože ja mám toľko pohybu pri deťoch, že asi toto nebude problém každý deň nejakým spôsobom naplniť. Neviem, môžem si ten activity goal aj upraviť a zvýšiť, keď by som chcela, ale nie, prosím vás, nechajme si jeden cieľ, ktorý bude dosiahnuteľný. Dobre, a čo sa týka toho spánku, tak moje sleep score je 82, ja to mám po anglicky, ale asi sa to dá aj prehodiť do slovenčiny. Tuto vidíte, že celkový spánok som mala 6 hodín 52 minút, čo je veľmi dobré. Čas v posteli 7 hodín 46 minút. A tuto celkovo akože to hodnotí ako dobrú noc. Aj to bola akože v pohode noc, ale nebola to najlepšia moja noc, čo sa oddychu nejakého týka a čo sa ako ja cítim. A tuto vlastne vidíte konkrétne aj vaše spánkové fázy. Častejšie som sa zobudila práve na to v noci, že ten prsteň trošku svieti na červeno. Tie senzory, ktoré sú zvnútra toho prstenia, svietia buď na zeleno, ale to je, že počas dňa, to som si len večer všimla, že to trošku svieti, keď bola už tma, keď som bola pri chalanoch v izbe. A potom som si všimla, vlastne keď som išla spať, že ten prsteň znútra svieti na červeno v noci. Červené svetlo človeku až tak nevadí v spánku. Čo som počula také zaujímavé podcasty od neurologov. Ale práve to, že to trošku svietilo, tak ma to tak, že vždy som sa na to prebudila a vždy som sa pozrela na ten prsteň a aj Noel mal veľmi nepokojnú noc. Takže to môžeme vidieť, že som bola hore 1, 2, 3, 4 krát som bola, že awake. To mám dokopy 54 minút v noci a v hlbokom spánku som bola hodinu 25, v ľahkom spánku 3 hodiny 38 a v REM fáze hodinu 49. Takže veľmi zaujímavé pre mňa, mne sa páči takéto veci o sebe sledovať, zároveň ma to aj dosť motivuje, teším sa, dneska pôjdem spať trošku skôr, aby som mala lepšie skóre zajtra. Uvidíme, ako to pôjde, hlavne sa teším, keď po 2 týždňoch si ten algoritmus ma troška navníma
a keď už sa budem môcť na to viacej spoľahnúť. Asi zvlášť video už ani nebude treba točiť, lebo toľko klábosím v tomto vlogu o Oura Ringu, prepáčte, ale som z toho úprimne nadšená. Samotná aplikácia Natural Cycles si sama odčítala moju rannú bazálnu teplotu a zaznačila si ju automaticky. Výborné, to som presne chcela. Idem na cvičko, takže som úplne nenaličená. Robím cop a bežím tam, aby som nemeškala. Chcem si v pohode užiť krásnu hodinu na reformery. Uvidíme, či to nebude pre mňa aj náročné po tom čase, čo som vynechala. Sľúbila som vám mini baby haul na záver tohto videa a teda chcem vám poukazovať nejaké veci, ktoré som potrebovala doplniť pre deti hlavne. Takže začneme, mám tu že kozmetiku a oblečenie. Budem to tak akože svižne prechádzať, aby sme sa pri tom príliš nezdržovali. Dajte mi vedieť, či by vás aj tieto veci viacej zaujímali do videí. Ja sa snažím stále to držať na takú ženskú, módno, make-upovo, kozmetickú tému. Ale teda aj takéto detské vecičky sú niečo, čo je veľmi prítomné v mojom živote. Ako prvé, tu mám doplnenie zásob detskej kozmetiky. Pozrite sa, akú nádhernú tašku mám k tomuto. Toto mi poslali z Biolanu. Biolan je kozmetika, ktorú od Vianoc, asi od novembra používame s deťmi. Mám tu teda doplnenie vecí, ktoré som už mala odskúšané, že sú super a fungujú. Môžem vám ich všetky prelinkovať dole do videa. Toto je vynikajúce balenie, je to čistá kozmetika 97% prírodného pôvodu, napríklad tento gel na telo, ale sú ešte aj, tuším, 99% prírodného pôvodu, ale tým, že moje decká už majú tak rok a pol, 4 roky, tak už im nedávam úplne takú tú najčistejšiu kozmetiku, lebo zároveň už potrebujem, aby tam aj troštilinku niečo tak voňalo. Aspoň mne sa to tak pýta už k ním. Takže toto je sprcháč, je to na telo aj na vlásky. Super je, že tu je k tomu pumpička. Takže toto, telové mliečko k tomu. Večer si robíme také rituály, také príjemné kúpkanie. Ďalej tu mám takýto refill vlastne, ktorý vždy len dolejem do tej fľaštičky, keď sa nám to minie. Míňame to strašne rýchlo, pretože kúpeme 3 deti, niekedy dvojčky aj 2-krát denne, keď treba. Takže viete si predstaviť, koľko takejto kozmetiky sa minie. Sika krém, toto je veľmi dobré na také zapareninky, odreninky. Toto je taký liečivý krémik, ktorý aj lokálne môžete dať na nejaké ošľahané vetrom líčka, prípadne na nejaké štípance. Vie to pekne pomôcť s hojením. Tuším, teraz bude prebiehať aj nejaká kampaň, že buď budete môcť dostať k baleniu takýto travel size aj s taštičkou, teda takéto 3 travel size, alebo túto samotnú veľkú tašku, ktorá je úplne nádherná. Toto je geniálna taška na letné výlety, na kúpalisko, proste je plátená, je ľahká, môžete ju potom aj oprať. A posledné 4 veci, ktoré tu mám od Biolanu, je nazálny sprej. Cena inak týchto produktov je výborná, proste nezrujnuje vás to ako rodinu a tá kvalita je vynikajúca, je to francúzska značka detskej kozmetiky. A toto mám šampónik pre staršieho, to už je v takej zaujímavejšej fľaštičke s takým dávkovačom. Nazálny sprej, teda morská voda do nosa. A potom tu mám, toto už som používala, vidíte, že tu je už fľak. Mám tu masážny olejček pre detičky na také príjemné zrelaxovanie. Môžete to dať aj do vane, alebo ich si môžete natierať večer. Je to pre babetka. Takže všetko nechávam prelinkované. Ak budú nejaké kódy na tieto veci k darčeku, darček k nákupu, tak všetko to nájdete dole, alebo aj tuto v titulkách. Neviem, nemám momentálne tie informácie, takže dám vám vedieť spätne. A posledná vec je krémik na zadoček. Veľmi dobrý, odporúčam. Poďme na to oblečenie. Takže takýto komplet som objednala všetkým 3 s takouto nádhernou ľanovou košielkou a s kraťaskami, lebo keď som to videla, tak si vravím, že toto budú ich dovolenkové úbory a všetkých 3 si odfotím niekde pri mori v týchto kompletoch. Toto je pre dvojičky veľkosť a niekde by to malo byť aj pre toho 4-ročného fešáka. Tu sú pre 4-ročáka takýto kompletík.
No roztomilé je to, nie? Úplne dovolenkové náladičky. Ďalej som objednala tieto multipeky pyžamiek, pretože už sme nemali a momentálne sme v tom štádiu, že už s mojou sestrou si nemôžeme veľmi tie veci tak často vymieňať, lebo proste už teraz deti tak rýchlo nerastú a Natanko je už asi väčší ako jeho bratranec, ktorý je o rok starší. Bude z neho veľký chlap po tatovi. Ďalej tu máme klobúčiky. Počúvajte, moje deti majú alergiu na klobúky, teraz myslím dvojičky. Toto je pekný, taký ľahučký letný klobúčik. Dvojičky proste, ja neviem, čo mám robiť. Už to strašne dlho trvá, ale oni stále nechcú si nechať ten klobúk na hlave. Ak sa môžete podeliť o nejaké tipy, pomôžte mi prosím vás dole v komentároch. Toto zase multipeky, ja som matka multipekov, proste ja sa s tým nepáram. Z tohoto tričvočka som odpadla, keď som videla, lebo tá podtlač je úplne roztomilá, je z Nextu. Toto už by som aj ja obliekla. Ale fakt. Toto je tiež pekné, ja mám radšej také neutrálnejšie farby na deťoch. A niekedy aj ten vzor, ale vzory sú také zradné. Až tak si nepotrpím na nejakom stylovaní, lebo ja som rada, keď sú v čistom. Už len to je pre mňa výhra, takže nejaké, že rifličky, rifľové bundičky, okuliarky a tenisky Nike, to ja nie som, čo sa detí týka, ani si myslím, že to až tak netreba. A hlavne ani oni to neocenia. Toto je multipack pre dvojičky. A posledná vec, ktorú tu mám, sú detské klobúčiky. Držíme si palce, aby na tej hlave aj ostali. Ale páčili sa mi, že sú také ľahké, tiež sú z Nextu. Toto by teda mohlo na tých hlavkách troška ochrániť pred tým slnkom. Dobre, toľko to, tento haul na záver vlogu. Ďakujem krásne, že ste tu boli so mnou. Ešte jedna malá prosba na záver, blížime sa k 20 000 odoberateľom, čo sa strašne teším a keď by sme sa k tomu číslu vedeli dostať nejak do konca leta, tak by som bola úplne najšťastnejšia na svete. Takže ak by ste mohli, prosím kliknúť na odber, veľmi ma to poteší, veľa to pre mňa znamená. Ďakujem ešte raz a majte sa krásne. Ahojte.